Prišla čerstvá vdova do pohrebníctva dojednať podrobnosti pohrebu svojho manžela, povedala riaditeľovi ústavu, že chce, aby bol jej manžel pochovaný v tmavom modrom obleku. On sa jej spýtal: nebolo by jednoduchšie ho pochovať v tom čiernom obleku, ktorý má na sebe? Ale ona trvala na svojom a prisľúbila ľubovoľnú peňažnú čiastku. Keď nastal čas obradu, vdova sa dostavila na pohreb a vidí, že jej manžel leží v rakve v krásnom tmavo modrom obleku. Pristúpila teda k riaditeľovi ústavu a pochválila ho, že sa jej oblek veľmi páči. Potom sa spýtala na cenu, on hovorí: viete, vlastne to nestalo ani korunu, totiž stala sa veľmi zaujímavá vec. Hneď ako ste odišla, priviezli iného neboštíka, ktorý čírou náhodou mal na sebe tmavo modrý oblek. Bol asi tak rovnako veľký ako váš muž. Tak som sa spýtal vdovy po ňom, či by jej vadilo, keby bol jej manžel pochovaný v čiernom obleku. Povedala, že to vôbec nevadí, že to je dobré. No, a tak som prehodil hlavy.